je slávny rod, ten najväčší na Spiši. Áno, na Spiši. 4 páni po sebe, kto iný sa tým píši. Kto sa tým píši? Počas vášho vládnutia tu vládla anarchia. A keby len to. Každý kradol, mlátil sa a po nociach spíjal. Počas nášho vládnutia nastali veľké zmeny, ozaj veľké. Náboženské slobody, debaty o umení. Počas vášho vládnutia prišla nová doba. Nová doba. Nové prachy, nové dane, aj nová chudoba. Ale veď tá tu bola vždy. Najväčší náš nepriateľ boli vždy Habsburgovci. Áno, Habsburgovci. Spišiaci sú luteráni a nie národkovci. A veď to nám ostalo aj dnes. Kurúci a žoldnieri plienili celé mesto. Na čo bolo dobré toto luteránske